to máš šport mod, klasický mod, hej. Dobre, tuto hneď doľava je cesta, ty vieš na to, hej. Tuto hore a po rampu. Hej, dajte pozor, hej, tam aj štrk a tak ďalej, dobre? Môžem to presedeť. Dávaj! Toto mi trká. Ej, do píči! Rádno, že to má taký výkon, do píči. To normálne. To je peši. Požídil, ale...
Čo bolo? Čo mi kameň behol do tej vidlici do piči, čo chrumlo. To som ja za tetka uriť, ja mám zajebanú uriť od blata. Samozrejme. Do piči, a to kto? No za tetka nesedol od brata. Oj, koko, to je turbo! To je zrozmetača, hnoja a rozetá. Do piči! Teba by museli spraviť trošku väčšiu verziu. 24 kW. Máme aj taký 10 kW. Koľko sme máme ruky zamýšli?